Nemáte pocit, že žijeme strašne rýchly život? Že všade sa len naháňame, naše myšlienky sú extrémne veľké a naše sny sú takisto tiež veľké a hlavne toho, že máme strašne veľa tých myšlienok. Neskutočné množstvo myšlienok, ale aj takých, ktoré sú úplne zbytočné. Myslím si, že by sme mali s tým niečo robiť. Není to dobré. Není dobré, že máme toľko myšlienok a že máme overthinking, ako by sa to v angličtine hovorilo, nejako nad myšlienok. A myslím si, že to nás drží na uzdičke. Áno, to nás drží na uzdičke, aby sme boli lepší. Lebo keď sa naháňame, tak progres a hore nepôjde. Hore progres nepôjde. Takže musíme sa troška skľudniť. No. Chcem vám ukázať teraz svoj pohľad na to, ako ja beriem overthinking a čo overthinking podľa mňa spôsobuje. Fakt. Žijeme v dobe, ktorá je extrémne rýchla. Ako som už povedal. A mali by sme sa zastaviť. Všetko začína školou. Prichádzajú do toho kamaráti. Do toho prichádza partnerka. Musíme si nájsť nejakú prácu. Práca je dôležitá. Potom sa rozhodneme podnikať. To strašne veľa vyčerpá. Musíme si nájsť bývanie, lebo však s rodičmi nechceme bývať. Mama hotel, to už vôbec nie. Do toho prichádzajú deti. Zakladáme si rodinu. Máme sny. Sny bez cieľov sú úplne že zlé. Budúcnosť nás začína zaujímať viac a viac. Máme dve práce. Práca 1 plus podnikanie. Sociálne siete, tie nás ničia extrémne. Vidíme tam luxusné životy. Vidíme tam niečo, čo je falošné. Lebo nikdy nevidno tú drinu za tým, čo je a čo bola predtým, ako bol ten luxus a ten život na sociálnych sieťach. Potom vzniká prehnanie plánovanie. Už teraz je toho strašne veľa. Strašne veľa. Môžu vzniknúť choroby. Začíname sa báť o našich blízkych, lebo stárneme. Strach o blízkych. Vyčerpáva nás už samotný život. Veľmi sa nad tým zamýšľame a rozmýšľame, kde vzniká až nadmerné rozmýšľanie. Vzniká overthinking. Už začíname mať toho strašne veľa. Neschopnosť vypnúť. Rozmýšľame aj v noci, ako čo budeme robiť. Snažíme sa počas toho celého bordelu, čo máme, snaha vyhovieť všetkým. Vzniká falošná produktivita. Tlačíme gulu, pokiaľ nevyhoríme. Vzniká syndrom vyhorenia. A toto celé mentálny hluk. Veľmi veľa času trávim vo svojej hlave. Lebo snažím sa byť produktívny. Aj keď je toho veľa. Ale ako som už ukazoval, keď je toho veľa, tak je to falošná produktivita. Lebo nič človek nestíha. Má robotu, má rodinu, má deti. Chce sa venovať všetkým, chce byť všade a reálne nič nestíha. Mne na toto pomáha šport. Preto hrám florbal. Florbal je pre mňa šport, ktorý mi neskutočne vypne hlavu. Keď hrám florbal, som úplne iný človek. Na celý tento život, ktorý žijeme a ako ho žijeme, mi fakt pomáha šport. A potom rodina,
Ale pri rodine môžete rozmýšľať aj nad robotu, ale keď máte nejaký akčný šport, ktorý vás baví, tak pri tom sa nedá rozmýšľať nad nejakými problémami. Tam proste klapky na oči a idete vpred. Včera sa nám florbal zrušil, tak som šiel za rodinkou oddychovať. A dneska sedíme všetci traja v aute a ideme sa niekde korčovať, kočikovať, longboardovať, bicyklovať. Nevieme kde ešte, ale je to niekde v Malinovej, v okrese Prievidza. Uvidíme, kam nás kamarát zoberie. Čakáme na nich ako policajti v akcii. Poďte sa, krásne svieti slnko. Krásne. Čo je? Môžeme. Môžeme. Práve sme dorazili do cieľa. Môžeme to nehať tu. Ježiš, Čo si sa zlakla? boha. Ty ideš. Hovorím, bicyklovačku, korčovačku, kočikovačku a longboardovačku. Longboardovačku. Na piči kúpim druhý. No. Lukáš, potrebujem zľavu na druhý bicykel. Jaro, pozor, ďalšie jedu. Jaj, krásne. Ty chceš korčule? Neviem. Lebo ak začne húkať, tak neviem, ako zastavím a vyberem ho na ruky. No povedz ty. Reálne nevie, čo chce. Tie ženy sú komplikované. Teraz mi hovorí Martin, že táto cesta má okolo 6 km. Až do druhej dediny cez kopec. Takže to je celkom fajn, keď sa takto ide človek pokorčulovať, polongboardovať. Je to fajn, je fajn, fajn. Krásne. Je tu veľa domov, aut. Vyzerá to dobrý. Super. Tu máme maminu. No nič, tak ponovom ju pribalíte do výbavy. Dažďu. Musíme si zobrať na budúce sieťku, lebo tu je strašne veľa komárov. Asi mi jeden aj vletel do oka. To je dosť. A tu vám. Idem ja tou cestou ďalej a stále len rovina. Akože veľmi pekná príroda tu je. Veľmi. Zabudol som zobrať mikrofón, tak snáď je to dobre počuť. A že nekričím. Ale len príroda. Hovorí si, bola tam tabula, že výskyt medveďov, ostraha. A ja tu sám. A komárov tu je strašne veľa. Ale idem ti ďalej a stále nič. Stále nič. Dobre, otáčame to. Fakt som podľa mňa tak 3 km za nimi. Či pred nimi. Otáčam sa. Čaute. Naboráš do kočíka. Ja som bol úplne tam vzadu, možno tak 3 km od vás. Ešte nie, ale niečo som tam počul. Šoví!
kšoví, tak som začal utekať, normálne som... Ja som teraz naposledy bol na bajku, že idem sa odviesť z Bojníc hore cez Palfiho trail a naspäť. No. A tiež začal som zjazdovať. Nie zjazdovať, ešte po takej rovine som išiel. A už som sa rozbiehal. A niečo sa ma zláklo v krikoch, začalo to utekať. Počúvaj, ja strpnutý bez brzd. Nohy mi na pedáloch iba tak jebali, vieš, že iba po rici som skákal. Ja som bol dosratý pri brzdi. Reku, že kokosať ma to dobehne. Nejaká strnka. Sme boli v sobotu na chate. A išiel som večer, že idem do auta zobrať tento kočík. A zrazu kráčam si v čile, len tak v kľude si kráčam. A zrazu, že niečo, srnka vyletela spoza kriko. Počúvaj ma normálne, ja som sa skoro posral. Ja som skoro posral. Ja úplne, že Zamknutý v aute, Bianka, prídi ma zobrať. Je krásny strednejší deň. V strede týždňa streda. A ja sa idem pozrieť do Isku, že či náhodou sedačky nie sú zľave, lebo potrebujem kúpiť sedačku. Ja sa idem teraz pozrieť. Tak, včera sme to zabalili, lebo tam bolo strašne veľa hmyzu a už sa to nedalo. Ja som sa bol pozrieť dozadu a bolo to tam veľmi pekné, sami ste mohli vidieť zábery. Na budúce sa tam vrátim a verím tomu, že už s dronom a natočím tam nejaké dronové zábery, tie tam budú fakt nádherné. Fakt. Bolo to pekné, keby ma prenasleduje z vrchu dron a sú tie zábery zo vzduchu. No, ešte som sa povedať takú jednu vec. Toto celé video je iba o tom, že chcem, aby sme sa ukludnili, lebo ja osobne sa dosť naháňam. Dosť povinností, chceme veľa stíhať, chceme všetko robiť. A vzniká nadmerne premýšľanie vecí, v noci nemôžeme spávať. Myslím si, že je to taký problém doby 2026 roku a on pretrval už pomaly dlhšie, ale ja to tak pocitujem teraz v roku 2026. A to, čo som ukázal v tomto videu, je to, že mám rád florbal, lebo pritom vypnem hlavu, mám rád longboard, lebo sa viem tiež pritom odviazať. A keď som ešte s dobrými ľuďmi, tak je to ešte lepšie. A hlavne s mojou rodinou. Takže ak sa ti tieto videá páčia, ak chceš to vidieť viac, tak ma podpor lajkom, komentom a hlavne odberom. Tie odbery sú veľmi dôležité pre mňa. Tým viem, že sa môžem posúvať, že sa posúvam, že som lepší a lepší. Pekný deň.